Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Ranný rok s Tomáčom. Peter, pozdravujem ťa. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno, ako sa máš? Si pripravený? Pripravený. Pravidlá poznáš? Áno, počul som. 60 sekúnd, 10 otázok, 10 odpovedí. Ak náhodou nevieš správnu odpoveď, povedz, že ideme ďalej. Dobre? Dobre. Aby sme sa potom nemotali a aby sme stihli čo najviac otázok. Tu je tvojich 60 sekúnd. Rýchlovka za 500. Kde sídli Univerzita Mateja Bela? V Bystrici Banskej. Čím sa preslávil Jackson Pollock? Jackson Pollock, čo je to? Jackson Pollock, spisovateľ. Z koľkých častí sa skladá pentalógia? 5. Povedz mi chemickú značku uhlíka. C. Prelož do slovenčiny české slovo borúvky. Čučoriedky. Kde sa na ľudskom tele nachádza meniskus? Koleno. Povedz mi krstné mená sestier Williamsových. Venus a Serena. V ktorej krajine sa nachádza mesto Šanghaj? Čína. Koľko hráčov alebo tímov hrá 8 finále? 16. Čo liečí lekár dermatológ? Kožu, správne. Peter, 9 správnych odpovedí máš. Čím sa preslávil Jackson Pollock? Skús porozmýšľať ešte raz. Neviem, režisér. No, predstav si, tvoj čas práve v týchto chvíľach vypršal. Keby si sa opravil a povedal by si správnu odpoveď maliar, tak by si mal rovných 5 kilečiek kamarád a teraz ti to vyšlo na 45 eur, lebo si správne odpovedal na 9 otázok. Čo, Peter, to je škoda. Ale to ja som spokojný aj s týmto. No, tak to som rád, že máme takýchto pokorných poslucháčov. Aj my sme s tebou spokojní, lebo si bol druhý najlepší v celej histórii rýchlovky za 500, tak si to uži. Čo urobíš so 45 eurami? No to ešte uvidím. Keď mi prídu, tak niečo dobré s nimi vymyslím už. Dobre, tak si to užívaj. Pozdravujeme ťa a počúvaj Rádio Anténa Rock. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Rýchlovka za 500. Každý pracovný deň po 8 iba na Rádiu Anténa Rock.